Dobré ráno, dievčatá, dúfam, že ste tu všetky. A dneska vám sdelím jednu informáciu. Takže dneska okolo tejto polhodinky malo prísť nové dievča. A tak dúfam, že sa budete tešiť. Čo sa týče stajne a tak dúfam, že mi pomôžete toto prichystať. A teda bude v boxe tam vzadu, kde sme mali štrebetka, tak a tam dúfam, že jej prichystáte box. Čo sa týče konia, tak ona má poníka, takže sa jej prosím za to nesmejte. Je vo veku asi myšky a teda nesmejte sa jej, že má poníka, keď ani myška nemá. Jasné, že nie, však aj ja mám rada poníkov. Tak super, to som rada. Tak môžete pomaly chystať, pretože za pol hodinku asi príde. Jasné, idem na to. Hurá, príde nové dievča, hurá, príde nové dievča. A bude vo veku mňa, to je splnený sen. No je to tu celkom čisté, takže myslím, že ani kýdať netreba. Tak čo si zvedavá, aká bude? Hej, som teda naozaj zvedavá. Vypustila som listy do veľkej ohrady, on tam ani čistiť netrval, pretože to bolo čisté, takže pohode. Tak super. Dobrý deň. Ahoj, vitaj. Dobrý deň, ja som Klárka. Tak, babi, zoznámte sa, ja idem čo si robiť. Už je tu. Ahoj, veľmi ťa tu vítam, ja som Miška a ty si? Ahoj, ja som Klárka. Teším ma. Potom ti ukážem, kam si dať poňka, hej? Dobre. Ahoj, ja som Amanda, teším ma. Ahoj, ja som Iveda a tamto je Gita. A ja som Ela a toto je Laura. Teší ma, babi. Ešte to neskončilo. Ja som Wendy a toto je Emma. Ahoj. Ahojte, je vás tu celkom dosť. Ahojte. Kto to je, čo mi uniklo? Je tu zoznamovačka. Nech si kto si, ja som Beta a vítam ťa tu. Prepáč, ja som Kaja. Ahoj, ja som Stella. Ahojte, ja som Klárka. Naozaj je vás tu veľa. My vieme, potom na seba zabúdame. Poď, ukážem ti, kam si dáš poníka. Tak fajn, už idem. Tu ti zatiaľ dám sedlo. No a tu si ho môžeš dať. Dobre, dám je ešte dole úzdu, dobre? Jasné. Tak, môžeš ísť. Fajn. Neboj sa, tie stojany sa ti potom vyprázdnia. Dočasne to budeš mať takto, možno, že dneska ti to urobia. Dobre, tak ďakujem. A poď, keď už sme tu, zoznámim ti poníky, a teda kone. Dobre.